Čaute, hlási sa 37. stratená legia. Toto je práve sme vyštartovali z nášho cieľa, začiatku. A ideme smerom na Vršatec. Kade ideme? You are going yellow? Out, what comes out? What the fuck? Tu sme. A tam ideme. Názor Matej? Už tam skoro sme. Už fakt len chvíľku. Zatiaľ máme veľmi dobrú morálku družstva, takže malo by to dobre vypáliť dnes a vidíme sa za chvíľu. Takže aktuálne sa nachádzame pri tomto malebnom malinkom javoríku, ktorý raz bude veľký strom, tak môžeme tu prísť sa nám potom pozrieť, či vyrastol. Javor je výborný na vyrezávanie, keďže má pekne mäkké drevo a veľa rezbarov z neho tvorí napríklad talierky, líšky a tak. No, takto sa lovilo v praveku. Predstavte si, že tuto pred nami tento statný samec je nejaký praveký tvor, napríklad mamut. Uchopíme oštep, zamierime a vrhneme oštep. Oštep zasiahol. Tu je vtáčik. Dobre, my sme na plánu, poďte sa pozrieť na to. Je tu vtáčik? Takový ho si uděláme dneska na večeři, vole. No, máme vtáčika, Je to ktorý je očividne po úraze. Je to sikorka obyčajná, alebo ako to je? Pravdepodobne. Je trošku dokrútený, ak sa môžeme pozrieť. Ale pevne veríme, že sa zotaví. Dobre, ide s nami. Pekný zvyšok dňa. Môžeš odmerať hĺbku tohoto bažiny zatiaľ. Neušpliechaj sa, jak ti môžem poradiť. No ako môžeme vidieť, bažina je pomerne hlboká a má silný podtlak, takže keby sme tam behli, bolo by pomerne zložité odtiaľ výjsť. Čiže dávajte si pozor na bažiny a nebehajte tam, ani gumákom. Pekný zvyšok dňa prajem. Aj tuto náš vták, konkrétne sikorka, vám praje pekný zvyšok dňa. Ako ho pomenujeme? Povedať čo do videa. On je dead. Není, pokoj. Neboj. Ty môžeš púšť. Počkaj, nie, inakšie to je povolené. Ja mám babo. Je povolené na doped strážiť taká pozornosť. Ja ho nekradnem. Smile! To si varíme na večer. Nič iné nemáme. Tuto vtáčikovi sme poskytli odbornú prvú pomoc a ideme ho teraz vypustiť do voľnej prírody. Dostal napiť, aj starostlivosť a všetko, čo mu patrí, takže po odbornom ošetrení ho ideme vypustiť. Tu je to už dosť voľná príroda, si myslím. Vtáčika uložíme sem Pevne veríme, že sa zotaví. a pre prípad, že by ho pochytil ťažký smet, tak mu ideme ešte dať trochu vody. Vodu mu dáme takto na list. To je pre neho dostačujúce množstvo a prajeme mu skoré uzdravenie. A pevne veríme, že sa z toho zotaví. Ahoj. Dobre, objavili sme túto nehnuteľnosť, tak túto pán realitný maklér nám ide svoju ponuku predostrieť. Dobre, ako môžeme vidieť, tuto máme vyvýšený domček, takže v prípade potopy alebo veľkých dažďov sa náš dom, tuto ubytovanie nepokazí, nebude pod vodou, nič. Tu máme krásne schodíky, ako môžete vidieť, kvalitne vyrobené, poviem, že dubového dreva.
tuto krásne dvierka laminované, natreté. Tu máme prvotriedny bezpečnostný systém, ako môžete vidieť. Vo vnútri krásna lavička s výhľadom na tieto krásne hory. Takže podľa mňa veľmi pekné, ako môžete vidieť tiež. Máme tu dve okná, jeden má výhľad na sever, druhý na východ a cena ponúka, keďže je toto taká oblasť turistická veľmi, takže myslím, že cena, ktorá je v ponuke 120 000 eur, je veľmi dobrá, keďže to má pozemok 3x3 metre. Dobre, ďakujeme za váš vstup. Tuto máme potenciálneho kupcu. Čo hovoríte na túto ponuku? Čo, akože premýšľam nad tým veľmi, ale asi mi to potrebovalo trošičku rekonštrukcie. No, pán Voštinár tu dneska s nami nemohol byť. Bohužiaľ, no, má inú prácu v novom bývaní, takže... Dobre, a ako je to tu s vodou alebo kanalizácia, elektrina? No, kanalizácia, máme tam lesík, potom voda, dole v doline bude potok a elektrika, no keď vás trafí blesk, tak hej. Dobre, ešte máme tu taký dotaz, že či sú tu celoročne tieto pomerne otravné rastliny. No, podľa mňa to je rastliny sú tu bohužiaľ iba vlastne od jari až po jeseň, takže celú zimu budete vlastne bez nich. No, je to jedna z tých nevýhôd, ale myslím, že tie plusy sú viac jak tie mínusy. No, musím uznať, že sa jedná o veľmi luxusné bývanie s výbornou polohou. Have a started motor, so I can't beat you, you know, because the yellow car right over there, it has to have a, you know, started motor, because otherwise it won't work, you know, and otherwise I can't beat you, you know, that's just the rules of the game. But I'm going to beat him anyway. Tuto môžeme vidieť havka. Je trochu nepriateľský, ale inak je to veľmi pekný havko. Dokonca sa nám podarilo dokonať, je to fajn. Máme ďalšieho havka, pôsobí veľmi priateľský. Pekný havko. Dobre, dorazili sme do cieľa. Sme všetci a živí, sme nestratili ani nikoho. A ideme rozbaliť stany a dať čo uvariť. Paráda. No, Kupko, poď nám ukázať, ako ovládaš. Pustíte ty kokos z toho šlaha. Zoberete si, môžete aj iskru a...
smutných barbarov. Herman verný svojmu ľudu, jeho zem je dnes krotná. Za slobodu svojho rodu velek je cesta posledná. Dobré ráno. Už sme vyrazili z táboriska. Spratali sme väčšinu vecí, čo sme mohli. A cestujeme smer Červený kameň. Hlasíme sa z Červenokamenského sedla. Už len pol hodinu od lednice, celý tým je šťastný, celý bez seba a tuto môžeme vidieť dokonca aj nášho domáceho maznačika, takýto malinký je. A hej, darí sa nám, už by to malo ísť len dole kopcom, takže už by to malo byť v pohode. Otoč tú kameru. Pred nami je už lednické bradlo, čo značí čoskorý koniec našej expedície. Hurá! Poďme ďalej. Where? Ale to je mega pretty. Au! Hauko zlatieho typu. Čiže je to hauko duplované. Ahoj. Veľmi pekne haukovia. A hodnotenie. Hodnotenie? Povedal by som, že 8 z 10, pretože na stráženie takéhoto objektu nie sú úplne vhodní, lebo sa boja. Alebo sú veľmi obranní, ako vidíme. Iná ten vzadu je dobrý psychik. Ešte raz. Chat, are we in lednica? Is this lednica, chat? Je to real? Is this real? Matrix? Chat, je to real? Chat, my sme v lednici. Chat, what? We did it! Mám pocit, že sme vyhrali.